Už hneď na prvý pohľad mi bolo zjavné, že sa do mody vyzná, pretože to mala veľmi pekne pokombinované. To je na nej hneď vidno, proste ona je štýlová. Mne sa presne páči ten jej zahraničný vibe. Mm-hmm. Wow. Ty si za zelenú, ja som za sivú. Raz, dva, tri. Tak asi nevyhrám. Nechcem povedať, že nemám konkurenciu, ale nevidím v nich konkurenciu. Určite vie lepšie ladiť ako ja, lebo nemá všetko len čierne. Na Slovensku možno to nie je zvyknuté chodiť takto odhalený. Nákupné maniačky. Dnes o 15.50 na Jojke.